Veľká vec sa stala. Pán poslanec Fico predstavil nový návrh, ako zvyšovať minimálnu mzdu. A tento nový návrh, tento spôsob nevznikol na Slovensku. Nechal sa inšpirovať zahraničí. Rovnako vychádzam zo záveru, že Európska sociálna charta dnes hovorí o minimálnej mzde vo výške 60% z priemerného zárobku. A na základe tohto výpočtu 60% z priemernej mzdy sa Smere dopracovali k takýmto zaujímavým číslam. Čo by znamenalo, ako som uviedol, že by minimálna mzda bola na úrovni okolo 603 eur, ak sme to teraz v tomto okamihu dobre rátali. No veru, nerátali ste dobre, pán bývalý premiér. A tým nemyslím iba to, že ste zle použili trojčlenku pri percentách a 60% z priemernej mzdy není tých 603 eur, ale 608 eur, ale myslím niečo dôležitejšie. A to, že ste sa nepozreli na samotný vzorec výpočtu, kde sa nehovorí o hrubej priemernej mzde a 60% z nich, ale o čistej priemernej mzde, ako sa uvádza v samotnej sociálnej charte. My sme tú prácu za pána bývalého premiéra spravili a pozreli sme sa, koľko to teda vychádza, ak sa pozrieme na 60% z čistej priemernej mzdy. Chvíľka napätia, to číslo je veľmi zaujímavé a je to 572 eur. A prečo je toto číslo zaujímavé? Pretože je o skoro 10 eur nižšie ako číslo, ktoré predstavil deň dozadu pán minister práce Richter, ktorý navrhol, že na budúci rok sa zvýši minimálna mzda na 580 eur. Takže samotný poslanec Fico podľa vlastného výpočtu v skutočnosti navrhuje, aby minimálna mzda bola 8 eur nižšia, ako je návrh jeho vlastného ministra, pána Richtera, ktorý pred pár dňami navrhol minimálnu mzdu na úrovni 580 eur. Takže gratulujeme pánovi poslancovi a sme veľmi radi, že vypočul volanie Inés po tom, aby sa minimálna mzda tak veľmi rýchlo nezvyšovala. Na druhej strane ale chceme ponechať aj sociálny dialog, keby sa náhodou dohodli sociálni partneri na vyššej minimálnej mzde, ako je 60% z priemerného zárobku. Zdá sa, že pán poslanec Fico vôbec nemá predstavu, ako funguje minimálna mzda a akých úrovní dosahuje v krajinách. Keď sa pozrieme na krajiny OECD, tak žiadna z nich sa nepribližuje vôbec ani k 60%, nehovoriac o tom, že by ich mala prekročiť. V Európskej únii dokonca len dve krajiny sa dostali na úroveň 50% priemernej mzdy, s ich minimálnou mzdou, a Slovensko, ak by prijalo minimálnu mzdu na úrovni 608 eur, tak by sme sa dostali do čela tohto pelotónu a boli by sme krajinou, ktorá má najvyššiu minimálnu mzdu ako podiel priemernej mzdy. Stále sa neoplatí za minimálnu mzdu pracovať. Neoplatí sa stále. Ak to porovnáme s dávkami, ktoré ľudia dostávajú, stále to je málo. A my musíme robiť rozdiel medzi tými, ktorí pracujú a ktorí nepracujú. Musí sa oplatiť pracovať. Počujem dobre, pán poslanec Fico, že ľudia nechcú pracovať, pretože radšej berú sociálne dávky. Tie dávky, ktoré ste za posledných 10 rokov žiadnym spôsobom nezvyšovali a teraz ste ich konečne zvýšili o závratných 5%, že toto má motivovať ľudí k tomu, aby nepracovali. Človek, ktorý je na dávkach hmotnej núdzy, dostáva nejakých 65 eur a toto mu má zabrániť v tom, aby išiel pracovať za minimálnu mzdu, ktorá je teraz 520 eur alebo bude 580. Pri takomto počte, pri vývoji zamestnanosti, pri hospodárskom raste, nikdy minimálna mzda a jej rast nikoho a nič neohrozovali. Áno, keď sa pozeráme na celkové čísla a na priemery za celé Slovensko, tak sa zdá, že slovenskej ekonomike sa darí a zamestnávateľom takisto. Avšak Slovensko to nie je iba Bratislava. Slovensko je aj množstvo okresov, kde je stále 15% miera nezamestnanosti, kde stále čakajú desiatky ľudí na jedno voľné pracovné miesto a kde sú 10 000 dlhodobo nezamestnaných Rómov, ktorí sa aj vďaka minimálnej mzde a aj rapidnému zvyšovaniu nemôžu dostať do práce a tak získať pracovné návyky. Najmä by som chcel uviesť, že aký je celkový náklad zamestnávateľa na zamestnanca. Mám teraz na mysli ten plat, ktorý platí zamestnávateľ zamestnancovi a príslušné odvody. Vo vzťahu k HDP, tak na Slovensku je to 41%, pričom v Európskej únii je to 47,6% v priemere. Na druhej strane, ak sa pozrieme, aký je podiel zisku slovenskej firmy na HDP, tak je to 49-48, to znamená takmer 50%. Tak toto má pán poslanec ale úplne popletené. Očividne nevie, ako funguje a ako sa vypočítava HDP. My si to teraz na jednoduchom príklade Slovenska ukážeme. Takže okrem miest, ktoré spomínal pán poslanec Fico, ktoré tvoria naozaj okolo 40%, je v HDP aj niečo, čo sa nazýva odpisy. Odpisy sú nejaké investície, ktoré robili podnikatelia v minulosti a tie na Slovensku tvoria okolo 20%.
Okrem toho je na Slovensku aj niečo, alebo v HDP je niečo, čo sa nazýva zmiešaný dôchodok. Tam štatistici hádzu všetko, čo nevedia zaradiť. Tam sú napríklad príjmy živnostníkov, tam sú príjmy poľnohospodárov, tam sú príjmy šedej a čiernej ekonomiky, alebo nejakých lekárov, ktorí majú malé SROčky. Tento podiel je na Slovensku okolo 18% a je jeden z najväčších v Európskej únii a tam sú práve aj mzdy, ktoré by sme mohli zaradiť k zamestnancom. Potom je tam nejaká malá časť, čo sú čisté dane, tie tvoria pár percentuálnych bodov. A kde sú tie zisky? Tak tie sú tu a tvoria okolo 16%, pričom priemer Európskej únii je okolo 18,6%. Nechcem tlačiť na pílu, použijem tento výraz, pretože si uvedomujem citlivosť témy. Nechcete tlačiť na pílu? A prečo ste potom za posledných 5 rokov zvyšovali minimálnu mzdu dvojnásobným tempom oproti priemernej mzde? A toto spôsobilo to, že ukazovateľi podielu minimálnej mzdy na priemernej mzde sme sa dostali na čelo Európskej únii. A to nie je všetko. Tí ľudia, ktorí dostávajú tú minimálnu mzdu a sú najchudobnejší, ste čím ďalej viacej zdaňovali. Pred 5 rokmi zaplatilo takéto zamestnanie s minimálnou mzdou na daniach a odvodoch 29% do svojej mzdy. Budúci rok to bude už viac ako 40%. Teda tí najchudobnejší platia na Slovensku čím ďalej väčšie dane. Takže ak chcete naozaj pomôcť tým ľuďom, ktorí majú nízke mzdy, netreba zvyšovať minimálnu mzdu, ale znížiť daňovo-odvodové zaťaženie.